Čaute, som tu znova a budeme točiť interview s mojím spoluhráčom a môžete ho poznať aj z YouTube, s Filipom. Jej! Takže, Filip, povedz nám, ako sa ti hralo? No výborne, až na to, že ma bolia nohy a mám tie blbé kamienky v nohách. Koľko si dal gólov? 0. A aspoň jednu šancu si dal? Nedal? Nemal si šance. Ja som len prihral. Takže toto interview bude také viacnásobné. Chlapci, poďte za mňa. Takže toto je Simon, môj spoluhráč tiež z vodného pola. Koľko si dal gólov? 3. Čiže dal 3 góly, Pánko. A tu máte môj menovec Oliver. Takže on twitchuje veľa subscriberov, dúfam, že má. Hej, no. No a takže koľko si dal ty gólov, Oliver? Ale Na akom poste si hral? Ja som obranca najlepší. Koľko si dostal? Koľko si dostal gólov? 3. Takže vidíte, Ja som všetci hetrikujú. Ja som, počujete, Takže. ja som najlepší obranca na svete. Preprieš ku mne, ti vezmem loptu aj z ruky, aj z nohy. Aj z hlavy. Dobre, tak to bol Oliver Šponták. Tak, zatiaľ čaute.